Našťastie ja som za to strašne vďačná, že prišli 2 roky fantastického života na banickej škole. A tam sa konečne to dievčatko zlomilo, kde proste pustila džina z fľaše a zacítilo aj iný druh slobody. To bolo tak fajn, osmielila som sa, no a už potom, keď som išla na výšku a tým, že som študovala to, čo som chcela a že proste neskutočne ma výška bavila, ja som bola na to strašne vďačná. No a už potom, keď som prišla ako riaditeľka, tým, že som vlastne dostala ešte okrem toho aj tú zodpovednosť. Hej, že jedna vec je, že pozoruješ toho medveďa si, hej, že nejak tak je tvojou súčasťou toho života ako taký priateľ, ale potom zrazu proste dostala som sa do pozície tej, ktorá rozhodovala o ich životoch.